Daň, urobím vám pre istotu video, aby sme sa správne pochopili. Momentálne je to nastavené takým spôsobom, že keď si kliknete do prehliadača na solitech.cz, ukáže sa vám úvodná stránka. Toto, čo je hore, je samostatná postránka. U nás. Vrátim sa na úvod. Keď prejdem na více informácií, tak ma to nehodí na služby ako samostatnú postránku. Stále som v úvode. Rovnako teraz je to nastavené tak, že keď kliknem na u nás, rovnako ma to vhodí na tej... Presunie ma to na tú sekciu u nás, čo je vlastne v úvodnej stránke. Vy teda chcete, aby keď kliknem na tlačidlo u nás, tak vás to preklikne tu. Takto to bolo nastavené predtým. Neviem, na akú inú podstránku, respektíve na akú inú záložku vás to prehodilo. Ja vám to teraz aj nastavím. Vo WordPresse sú dva rôzne nastavenia. Jedno je to, že sa prechádzate po sekcii, že vás to scrolluje. Tu na vás to jednoducho hodí, neviem z akého je to dôvodu. A druhá možnosť je, že vás to hodí na tú postránku u nás. Ja si teraz dám u nás, skopírujem si to, idem naspäť do úvodu, dám si refresh, aby ma to hodilo do toho editoru. Dám upraviť s Elementorom, je to veľmi jednoduché, celá úprava tej web stránky. Teraz sa presuniem na u nás, idem dole na tlačítko. A tu dám u nás. Dám aktualizovať. Vyjdem vonku. Nastavuje sa to pre mobilné zariadenia, pre tablety, pre všetko. Vyjdem von, dám zobraziť stránku ako návštevník. A teraz toto nastavenie, ktoré som vám teraz nastavil, ste mali aj predtým. Ja ešte pre istotu vyjdem úplne vonku. Z administračného rozhrania otvorím si iba vašu stránku. A teraz, keď kliknem na u nás, tak ma to hodí do samostatnej podstránky u nás. Vidíte, je to tu. Opäť idem na více informácií, hodí ma to na služby, ale na danej úvodnej stránke. Teraz som to robil tak, ako ste chceli, na u nás, vás to prehodí na samostatnú podstránku u nás. Toto je to, čo asi odo mňa chcete pravdepodobne, ale ubezpečujem vás, že toto isté bolo nastavené predtým.